sme schodli očarení, vínom uzreli sme muža s chlapcom, zrejme synom, ktorý vyzerá tak najviac naše zlie. Mali na ponáho, nepozreli na nás, stratili sa v bráne na Ventúrskej 12 a v zápäti z okna zasnel menuet. Hľadali sme pravdu ako víno, či rumol sa ten chlapec dostať ku klavíru, za tú vínu, čo nám zmizol spred očí. Ak sa aj mohol, či naň zahral, vôbec nehral, niekto iný nehral, tá otec je tam vôbec klavír v tomto storočí. Asi nám to víno pôsobí už názrak, s Mozartom sa stretnú, to by sa stal zázrak, no Mozart sa predsa vyznal zázračne. Očarený víno v barokovom dime, aj po zvone lumpov ešte posedíme, hoci sa ten koncert už